Ahojte, tak máme tu začiatok februára. Ideme zase vkladať. Ideme sa pozrieť na môj koláč, ako teraz vypadá. Vložili sme 40 €. Zisk máme euro 28. Podiely. Intel stále padá. Inak to vypadá celkom dobre. Máme investovať. Máme 10. Vidíte, že trh je ešte stále zatvorený. Ale to nevadí, dokúpite, keď sa to otvorí. Nákup. Potvrdiť. A už to máme 50 €. Som zvedavý, ako to bude na konci roka. Ak sa vám toto video páči, ak chcete ma sledovať, tak dajte follow. Tak sa zatiaľ majte a vidíme sa ďalší týždeň.